Ja vám ďakujem za zliadnutie tohto videa. Dajte mi určite like, odber, koment, až ceníte takéto nápady moje. Opäť sme tu zas. A zase končíme a začíname tam, kde sme minule končili. Ešte toto je taká trojdielna sága, niečo podobné, aké sme išli do pohoria Pribeč. Myslím si, že to nie je na škodu, aspoň si toho takto prejdeme viac. A budete to mať v 3 dieloch. A môžeme si troška pridať. Tam je ďalší posed. Polovnícky. Toto video bude asi kratšie, lebo už máme menej percent batérie. Ale celkom sa mi to ľúbi, takto jak to je proste teraz, jak je jeseň, jak je všetko sfarbené do takých iných farieb trošku. A keď tieto stromy napríklad stále sú zelené. A sú listnaté. Neviem by ma, že kde sú majiteľia hentoho auta? No tu široko ďaleko nič není. Kde by tu mohli, ja neviem, čo išli? Na hríby, kde? Zaujímavé. Čo to máme pred nami? Aha, to je ten oný. To je ten, vieš, jak sa to volá? Traktor. To tam traktoroval. Už sa kúka, že či to je autobus alebo čo, lebo videl som len tú kabínu. A vôbec sa mi nespojil ten pôdorys. A toto je tiež také niečo jak kompostistko, kompostáreň, kompostovisko. Tam tomu 1000 názvov. Ale tiež vyzerá, že sa to nepoužíva asi. Ja doviem, možno, že hej, len to zle vnímam, ale už som videl nejaké kompostoviská, vyzerali teda čerstvejšie. Tam sú asi aj včeliny, mám taký pocit, ale nie som si istý. A tak dáva to zmysel, že človek, čo má sad, takže si tam hodí aj včeliny, aby sa to opelovalo samo. No. Ako vyzeral pohodička, ten si ma aj nevšimol. Keď mám nejaké vrnčátko, tak by bol nervóznejší, stavím sa, za toto vyzerá super takto z oného, z kopca. Je to tu také krivejšie trošku, ale dá sa to ukočírovať asi v pohode. No to je fajn, mám rád tieto chvíľky. Je to rozhodne troška komfortnejšie ako sa rúbať dole s oborom. Čo mňa napríklad zaráža, na tej tetuši napríklad, že tá zobrala tu psa, hej, prechádzajú sa, ale že by zobrala smetné vrecko, lebo ja si myslím, že to nie je prvý raz. Že vie, že je tu bordel, že by zobrala smetné vrecko a troška tu upratala, to nie. To je také premrhaná príležitosť na vyčistenie troška našej planéty.
No tu je stopka. Tak sa tu postavím. A počkáme si na auto, nech sa nemusím ponáhľať. Honda. Toto auto sa volá, kedy prezývalo, že UFO. Mám taký pocit. No ona aj zvonku vyzeralo tak mimozemsky. Aj znútra to malo tie displeje také podsvietené, také zaujímavé. Takže určite ten názov mal svoje opodstatnenie. Nejak sa mi prestal ľúbiť ináč tento velikánsky držiak na telefón. No ale chcel som zrovna taký, čo si proste ten telefón do neho zabalím, lebo keď to aj náhodou, že spadne alebo niečo, tak ten telefón ostane safe, zabalený v tom. A celkom by mi asi vadilo už po psychickej stránke mať ten telefón len tak v niečom zastrčený. By som sa bál, že sa nejakou vibráciou proste odsvakne a padne. Nebol by som z toho nadšený. Neviem čo vymyslím do budúcna, či nepôjdem do toho quadlocku. To je ešte taká možnosť. A ten quadlock hovoria, že to je také najlepšie. Ale ani cenovo to není až také hrozné. Čakaj, tento od Sheedu, či jak sa volá tá značka, tak stál nejakých 50 €. Ako nie je špatný, je len mohlo to byť aj lepšie spracované. Ježišmária, to sú fakt niektoré tie cesty. Sú už dopo. Ja vezmem kamionis. A za týmto by sme sa mali udržať relatívne. No. Tento asi bude mať v sebe benzín alebo naftu. Som si nikdy nevšimol také tie značky, čo nosia vzadu s tou mŕtvou rybou. To asi znamená, že keď sa to rozšupuje proste do rieky, tak dopo. Biologická katastrofa, že? Ja by som to tak typol. A tu majú nejaké, ovocné stromčeky a podobné. Nechcel by som mať veľký sad, ale také, že z každého stromčeku po jednom možno nebolo na škodu. Raz ročne tam má nejakú úrodu. Asi z toho, z hentoho, z tamtoho. Ideálne nech to všetko rodí tak, že po sebe.
Jedno odrodí, pozbiera sa, druhé odrodí, pozbiera sa, skonzumuje. Zaujímavé, že to mňa vlastne vráža momentálne vietor, čo on rozráža z jednej, z druhej strany. Čím som ďalej, tým je to horšie. A neostáva nič, len dúfať. A do prdele. Jak sa vzdialil, tak úplne ona vietor to do ksichtu. Momentálne mám 4% a odhadovanú vzdialenosť 3 km. Takže budem musieť dúfať, že dojdem do cieľa. Dobre, či sa mi nevybije baterka skôr, jak ona v kamere skôr, jak v motorke, jak minule. Keď som skúšal ten dojazd. No sme v Novom Sabaji. Mám 2%. Takže fakt som zvedavý, že či dojdem do cieľa. V podstate nemám ani predstavu, ako je ďaleko ten cieľ. 1%. A ideme teraz dole kopcom. A mne sa zdá, že teraz už pôjdeme len dole kopcom a potom kúsok hore kopcom. Ale mám 1% batérie. Takto nadoraz som ešte neišiel. Spomalé je Dalio, takže dobre, že som aj ja spomalil skôr. By som teraz musel zbytočne brzdiť. A určite na konci napíšem, koľko kilometrov som dal. Ale mal som na nejakých 92% nabitých, keď som vyrážal, takže ten údaj je taký, nie je to úplne ono. Á, tento ide doľava. No 0%. Ale zatiaľ akože výkonnostne v pohode. Mne stačí v podstate dať túto rovinku hore kopcom a už potom to dole proste pôjde samo. A ono to má nejakú rezervu, už má 0%. A 0% a stále ide, aj ťahá do výkonu. Jakú vajcovku som zacítil. Dobre, takže aspoň viete. A presne viem, ako nazvem tento diel, že vybijem Soko TC Max pod nulu, čo to urobí. A stále ide do výkonu. Čiže ono tam má nejakú rezervu, to musíte brať tak, že nejaké 3-4% fiktívne by som vedeli, že si ešte pod nulu, ale ono to už akože nepôjde do mínusu. To počíto proste zastaví na nule a hotovo.
Ja vám ďakujem za zliadnutie tohto videa. Dajte mi určite like, odber, koment, až ceníte takéto nápady moje. Sa majte, čaute.